Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa Menstacku. Dnes si pridáme server, ktorý vytvoríme pomocou Express.js. Aby sme mohli pracovať s Expressom, tak musíme mať samozrejme nainštalovaný Node.js. Ja ho mám, jeho verzia je 8.1.3. Node prichádza aj Node Package Managerom. Verzia, ktorú používam, je 5.0.3. Presuniem sa do nášho priečinku Menko. Spustím si editor Microsoft Visual Studio Code a vrátim sa späť. Teraz pomocou npm init vytvorím balíček package.json, ktorý nám umožňuje používať skripty a hlavne spravovať závislosti v našom projekte. Meno ponecháme Menko, verzia 1.0.0, popis preskočíme, vstupný bod zmeníme na server.js. Tento server.js dneska vytvoríme. Preskočíme a dáme nakoniec yes. Tento balíček JSON sa nám objavil aj tu. Vidíme, že je to vlastne JSONovský objekt. Tu máme skripty. Neskôr sem pridáme vlastné skripty. A tu sa nám budú objavovať závislosti. Prvou závislosťou, ktorú si dnes nainštalujeme, bude už spomínaný Express.js. Čo je to vlastne ten Express.js? Tu sme na jeho stránke. Existuje komunitný preklad do slovenčiny. Takže Express je rýchly, jednoduchý a minimalistický webový aplikačný framework pre Node.js. Tu máme spôsob, akým sa inštaluje. Miesto tohto slova sa dá požiadať skratka i a miesto save, čo nám pridá ten zápis do toho balíčka package.json, sa dá použiť pomlčka a veľké s. Tak nainštalujeme si teda ten Express. Npm nainštaluj ičko, Express a save. Máme to hotovo. Keď si teraz pozrieme náš priečinok, vidíme, že package.json nám pribudol Express a nový priečinok s modulmi nodu. A tu máme ten Express. Express závisí od iných balíčkov, všetky sa nainštalovali. Teraz si v tom koreňovom adresári ideme vytvoriť ten náš server, server.js. Ako sa vytvára server, nájdeme tu, keď si dáme začíname, ahoj svet. Najskôr si musíme vyžiadať ten modul Express, ktorý sme si práve nainštalovali. Ten modul nám vráti funkciu. Tú funkciu zavoláme, čím si vytvoríme našu aplikáciu. Pomocou metódy get, pretože API je objekt, si nastavíme odpoveď, keď príde nejaká požiadavka na náš server do koreňového adresáru. To znázorňuje toto lomitko. Jedine, čo urobíme, pošleme odpoveď, ahoj svet. No a aby to naozaj fungovalo, tak ten server spustíme tým, že napíšeme, aby počúval na porte 3000. No a tej hlavnej URL, tejto lomitko, sa hovorí aj root. Takže ideme to urobiť. Toto si urobíme len dočasne, aby sme si ukázali, že náš server funguje. Potom to nahradíme statickými súbormi. Takže vytvoríme si konštantu Express. Moduly sa importujú pomocou require a v zátvorke napíšeme, aký modul požadujeme. Vidíme, že to bude reťazec. Požadujeme modul, ktorý sme si nainštalovali pomocou npm install express. Nepoužívame tú celú cestu moduly node lomeno
express.js, node.js, vie, kde hľadať moduly. Takže dostaneme sa tým k funkcii. Túto funkciu zavoláme, čím si vytvoríme aplikáciu. Objekt. Máme tu aj to napísané. Vytvárame aplikáciu Expressu. Express je top level funkcia exportovaná týmto modulom. No a teraz vytvoríme obslužnú funkciu pre koreňový adresár. Takže ak príde nejaká požiadavka na náš server, na koreňový adresár, tak naša odpoveď bude callback s dvomi argumentami. Prvým argumentom bude žiadosť, request. Tie premene si môžeme pojmenovať ako chceme. A druhým bude odpoveď, response. No a čo odpovieme? Odpovieme tak, že pošleme späť nejakú odpoveď. Tu máme možné odpovede, môžeme posielať buffer, JSON text, HTML text, hociaký text. Pošleme odpoveď ako reťazec a tá odpoveď bude dobré knih kúpectvo, nie je nič iného. Než vylepšená čierna diera, ktorá vie čítať. Náš server ešte nie je hotový, musíme ešte pridať port, na ktorom bude počúvať. Port je, ako vidíme, číslo, dáme 3000 a potom tu máme znova callback, funkciu spätného volania. To sa vyvolá vtedy, keď tá naša aplikácia začne počúvať. No a dáme, že nech ten callback niečo vytlačí do konzoly. Do konzoly na strane servera, nie do konzoly v prehľadači. A nech vytlačí text, ktorý nám pomôže. Počúvam na porte 3000. Uložíme to. Najskôr si to vymažem a server spustíme tak, že napíšeme node a server.js nemusíme písať. Vidíme, keď sa objavil text, počúvam na porte 3000. Teraz prejdeme na localhost 3000 a máme tu ten náš text. Dobré knihkupectvo, nie je nič iného. Mám tu chybu, knihkupectvo. Zmením to. No a aspoň si môžeme ukázať dôležitú vec. Zmenil som program, serverový program, to je dôležité. Server.js som zmenil, náš serverový program, uložil som to a teraz obnovím stránku a nič sa nedieje. Je to kvôli tomu, že keď zmeníme serverový program, tak musíme náš server zastaviť a znovu spustiť. A teraz, keď túto stránku obnovím, tak už sa prejaví aj tá zmena. No ale ako som povedal, nás nezaujíma táto časť. My chceme, aby sa na našej stránke zobrazil ten index HTML. Ako to urobíme? Využijeme jediný
middleware, jediný stavaný middleware v Expresse menom Express Static. No a ten sa používa pre priame servovanie statického obsahu. A je to vlastne funkcia, ktorá obsahuje parameter, ktorým je názov priečinku, kde sa budú tie statické súbory nachádzať. Názov priečinku si môžeme zvoliť, aký chceme my. A všimnite si, že keď prichádzajú požiadavky, tak v tej adrese sa názov toho priečinka nevyskytuje. To máme napísané tu. Express vyhľadáva súbory relatívne od priečinka so statickým obsahom, takže názov tohto priečinka nie je súčasťou URL. Týmto riadkom hovoríme, že keď príde požiadavka na koreňový adresár, tak Express bude hľadať to, čo klient žiada v priečinku, ktorý mu určíme. Takže toto pôjde všetko preč. Je to až potadialto. Takže aplikácia použi. Takto používame middlewary. Ideme použiť jediný middleware, ktorý prichádza s tým Expressom, menom Express Static. Teraz argumentom tej funkcie je ten priečinok. My si ho nazveme verejný priečinok, verejný. Budú tam súbory, po ktorým bude mať prístup užívateľ, jeho prehľadač. Keby sme to teraz uložili, ako už vieme, musíme po zmene súboru server.js zastaviť náš server. Šipkou hore ho znova spustíme. Počúvam na porte 3000. Obnovíme tú stránku a nemáme tu nič. Nemôžem nič získať. To kvôli tomu, že sme povedali, že ak príde požiadavka na ten koreňový adresár a tento, tak Express bude hľadať priečinku verejný. Tie súbory. Tak si ten priečinok ideme vytvoriť. Takže priečinok verejný a do neho presunieme ten náš index. Teraz sme nemenili nič na serveri, takže nemusíme ho reštartovať, len obnovíme stránku. A už tu máme to, čo sme chceli. Pridám ďalšiu triedu, bootstrapová, aby ten text sa dostal do stredu. Index.html a pridám sem triedu text center. Uložím. Obnovím. Naozaj to funguje. Tu defaultne sa pridáva lomeno index.html. Keby sme to chceli dať, že verejný lomeno index.html, tak sa ničomu nedostaneme, pretože ako náhle Express vidí toto lomitko, tak si povie, pozriem sa do priečinku verejný, či tam nájdem to, čo odo mňa klient chce. Klient chce odo mňa, aby som v tom priečinku verejný našiel priečinok verejný. No a to samozrejme neexistuje, takže kvôli tomu táto odpoveď. No a nedostaneme sa ani k ničomu inému mimo. Napríklad nedostaneme sa ani k tomuto serveru JS. Keby klient chcel lomeno server JS. Nemôžem sa dostať k serveru JS. Pretože opäť požiadavka prichádza na ten koreňový adresár. Vtedy ten Expressový middleware začne hľadať tento súbor v priečinku verejný. Nenájde ho, tak dá takúto odpoveď. To je dôležité, pretože nie je dobré, aby sa užívateľ dostal
súborom, ktoré chceme, aby zostali iba na strane servera. To je dosť zaujímavé, pretože doteraz sme boli zvyknutí, že javascriptovým súborom sa dá dostať vždy. Ale keď sú to súbory javascriptové na strane servera, tak sa k ním nedostaneme jednoducho. Jedine, že by sme urobili takú chybu, že by sme ten serverový súbor umiestnili do verejného priečinka, presuniem ho tam, teraz by sme sa k nemu dostali. Zastavím náš server. Táto nemôžem spustiť týmto spôsobom, pretože ten súbor server sa presunul. Musím napísať node verejný / server. Počúvam na porte 3000, takže to funguje. Obnovíme. A teraz sme sa dostali k tomu súboru, ktorý má zostať iba na serveri. Takže toto by bolo chybou, keď sme takto urobili. Preto to vrátime naspäť. Presunieme to mimo toho priečinku verejný. No ešte si ukážeme, že naozaj dokážeme zobraziť všetko, čo sa nachádza v tom priečinku verejný. Pridáme tam aj nejaký obrázok. Mám tu obrázok z hry o programovaní Code Combat. Je to najnovší hrdina menom Riddick. Takže ho skopírujem. Presuniem ho do toho priečinku menko. A do priečinku verejný. Teraz keď si pozriem priečinok tu, tak mám tu ten obrázok. A keď si dám zistiť riddick.png, tak naozaj mám prístup ku všetkému, čo sa nachádza v tom priečinku verejný. A k ničomu, čo je mimo neho pri takomto nastavení servera. No ešte môžeme pridať ten obrázok aj niekde na stránku. Dáme ho hneď tu. Takže obrázok, zdroj. riddick.png. No a dáme mu triedu z Bootstrapu, ktorým zabezpečíme, že sa obrázok zobrazí v strede stránky. Pri texte to bolo text center, pri obrázku použijeme blok. Blok center. Takže prejdeme na tú základnú stránku. Asi som dal chybný názov triedy. Pri tomto je to prehodené. Najskôr je slovo center, až potom blok. Uložíme. A obnovíme. Tak je to hotovo. K našej aplikácii s Reactom sme pridali server, Express server.